rokmi som išiel tú cestu, čo ešte pred tou odbočkou na Mlynky, čo bolo zle. Čo mi skôr. Ale neodľala mi poisťovne. Nezreteľnosť je nekonečná, sprevádza našich zemských pánov. Trestaj nespravodlivosť, opatruj dobre usporiadané, aby si takto bol hoden so Spasiteľom sveta vládnuť bez konca. On žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky vekov. Amen. Koruna je kladená k tvojmu pravému plecu z rúk biskupa a uhorského palatína, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. V tomto duchu rozpoznávaj svätú slávu, česť a mocné skutky Boha.